Keď pes trpí napríklad osteoartrózou, tak nechce sa veľmi hýbať. Majitelia popisujú, že je pes taký smutný, nevládze chodiť na prechádzky, tým pádom aj tá kvalita života nie je dobrá. Najčastejšie majitelia prichádzajú s tým, že chcú vyriešiť bolesť ich psa. Moje meno je Barbara Popovičová, som veterinárna lekárka a majiteľka vlastnej veterinárnej ambulancie Veteras v Budimíri. Liečím zvieratá, väčšinou psov a mačky, a poskytujem im preventívnu starostlivosť. V našej ambulancii sa venujeme internej medicíne, preventívnej starostlivosti, chirurgii mäkkých tkaní a stomatológii. Veterinárkou som sa chcela stať už od malička, teda keď som videla, že sú odkázané na pomoc človeka, tak ma to presvedčilo ísť týmto smerom. Produkt Antinol mi predstavila reprezentantka firmy. Na základe toho som si naštudovala nejaké klinické štúdie v zahraničí a to ma presvedčilo, aby som ho začala používať. Presvedčilo ma jeho výnimočné zloženie a synergický efekt v riešení problémov. Najčastejšie Antinol odporúčame starším psom, ktorí majú problémy s krývaním, prípadne s nejakou osteoartrózou, ale takisto veľmi dobre účinkuje, keď máme pacientov s kožnými ochoreniami alebo iné. Do našej praxe s krývaním prichádzajú psy takmer denne. Prevažne sú to starší psi, kde si majitelia veľakrát myslia, že je to len staroba, že sa im nedá pomôcť, ale keď máme pre nich riešenie, tak sa potešia. Väčšinou je to geneticky, nejaká plemenné predispozície, potom je to vekom, môže to byť nadmernou záťažou alebo rôznymi úrazmi. Najprv sú smutní a hľadajú riešenia, ale keď im povieme, že riešenie existuje, tak prichádza nádej a úľava. Keď pes trpí napríklad osteoartrózou, tak nechce sa veľmi hýbať. Majitelia popisujú, že je pes taký smutný, nevládze chodiť na prechádzky, tým pádom aj tá kvalita života nie je dobrá. Najčastejšie majitelia prichádzajú s tým, že chcú vyriešiť bolesť ich psa. Existujú rôzne lieky, ktoré sa však ale nedajú brať dlhodobo a majú vedlejšie účinky. A preto prichádza Antinol ako forma, ktorú môžeme pridať k tej liečbe a môžu ju brať dlhodobo a takto kvalitniť život svojich miláčikov. Áno, najväčší mýtus je, že si myslia, že je to staroba, že je to prirodzené, že pes nevládze chodiť, že tak pomalšie chodí, ale naozaj dá sa tomu pomôcť. Keď Antinol začne účinkovať, väčšinou je to od tých 2 týždňov do mesiaca. Majiteľ popisuje, že je pes veselší, chce chodiť na prechádzky, chce sa viac hrať, vybehne po schodoch. Takýto prípad máme reálne z našej ambulancie, kde sme nasadili jednu labradorku 8-ročnú s osteoartrózou na Antinol a majiteľka nám volala už po 2 týždňoch, že je psovi lepšie. A my reálne v ambulancii vidíme, že sa zmierní bolesť, znižuje zápal a psík je veselší. Majiteľom vysvetľujeme úplne jednoducho, ako Antinol funguje. Je to ako keby klbové mazivo, ktoré znižuje zápal, zmierňuje bolesť a zlepší kvalitu života ich miláčika. Myslím si, že cena je podstatná, je to mnohokrát otázka, ale keď majitelia vidia výsledok, reálny výsledok, že jeho psa to neboli a že sa cíti lepšie, tak cena prestáva byť problém.